Vianoce. Bol mrazivý zimný deň a Slimák Bambuľko a Lienka Bulienka sa vybrali do lesa hľadať čečinu, šišky a iné plody na vianočnú výzdobu. Pozri, Bambuľko, tento malý stromček sa v búrke prevrátil. Vezmime si ho domov a ozdobíme ho na Vianoce. Hurá! Budeme mať vianočný stromček! Kričal Bambuľko. Zdvihli stromček a zbadali, že pod ním sa skrývala stonožka. Pomôž mi, Bambuľko, položme ju na sánky. Ublížila si a je veľmi stuhnutá. Môžeme ju vziať do môjho domčeka. Stonožku zdvihli a opatrne ju položili na sánky. Bude v poriadku? Bojí sa Bambuľko. Samozrejme, že bude. Upokojila Bulienka kamaráta. Keď prišli domov, uložili zmrznutú stonožku do postele. Bulienka uvarila horúci čaj a Bambuľko jej čítal príbehy o húsenici z rozprávkovej knihy. Nasledujúce ráno stonožka otvorila oči a usmiala sa. A každým dňom bola veselšia a čoskoro bola opäť zdravá. Bulienka sa jej opýtala, či nechce zostať. Si taká milá, nechoď preč, buď tu spolu s nami na Vianoce. Ďakujem, rada tu zostanem. Ale čo by sme jej mali dať na Vianoce? Rozmýšľa Bulienka. Čo by tak mohlo potešiť stonožku? Bulienka pošepkala Bambuľkovi svoj nápad a on sa potešil. Bambuľko a Bulienka sa išli pozrieť na mravce. Kráľovná mravcov ich milo privítala. Bulienka povedala, aký darček vymyslela. Môžeme vyrobiť čokoľvek, čo chcete, povedala kráľovná. Prišli Vianoce. Bambuľko a Bulienka postavili stromček na stojan. Večer dal Bambuľko Bulienke svoj darček. Veselé Vianoce, Bulienka. Ďakujem, Bambuľko, povedala Bulienka. Veľmi sa potešila. To je krásne! Bulienka sa veľmi tešila a omotala peknú stužku okolo stromčeka. Veselé Vianoce aj tebe, povedala Bulienka a dala Bambuľkovi darček. Prskavky, super, dajme ich na stromček. Zapálili prskavky a okolo stromčeka tancovali veselé iskry. Trblietavé svetlo prilákalo množstvo drobných svetlušiek a každá priniesla vianočnú výzdobu. Dokonca aj stonožka pomáhala ozdobovať stromček. Prišla aj kráľovná mravčekov s balíkom. Dala ho Bambuľkovi a Bulienke. To je náš darček pre teba, stonožka, povedal Bambuľko. Veselé Vianoce. Čižmi! Vykríkla od radosti. Udržia tvoje nohy v teplúčku, keď budeš v zime chodiť po snehu. Vysvetlila jej Bulienka. Ich vianočná oslava trvala dlho do noci. Bol tam zemiakový chrobák Edo, roháč Vendelín, cvrček Alfons a ružový chrobáčik Ruženka. Svetlušky postavili s malými mravcami veľkého snehuliaka. Všetci spievali a tancovali okolo vianočného stromčeka. Motýľ Hanka prišla oslavovať s nimi tiež. Váška Vánok tancovala s kamarátkou Kobylkou Hopkou. Bambuľko a Bulienka tancovali s Baltazárom. Keď oslava skončila, stonožka si vyčistila svoje čižmičky a pekne si ich uložila na poličku. Aký úžasný deň som dnes mala! Škoda, že Vianoce sú len raz do roka. Chýbajúce orechy. Ahoj, Bambuľko, ponáhľaj sa. Poďme sa pozrieť na veveričku Reginu. Mali by sme sa s ňou rozlúčiť skôr, ako sa uloží na zimný spánok, povedala Lienka Bulienka. Bambuľko si hneď dal čiapku, šál a rukavice
a dvaja kamaráti sa vybrali do domu veveričky Reginy. Ich kamarátka Regina sedela na konári pred jej domčekom. Chceli sme sa s tebou rozlúčiť, kým sa na zimu uložíš na spánok do svojho domčeka, povedala Bulienka. Poďte za mnou sem hore, ponúknem vám pohár džúsu a nejaké oriešky, navrhla im Regina. Poďte sa pozrieť na všetko to jedlo, ktoré som si nazbierala na zimu. Špajza je plná. Ale špajza bola prázdna. Nebolo tam vôbec nič z Regininých zásob. O, nie. Kam zmizli všetky moje lieskové a vlašské oriešky? Kde sú všetky moje chutné šišky, žalude a hrozienka? Myslím, že toto môže byť miesto, kde zmizli orechy. Povedal Bambuľko a ukázal na dieru v rohu špajze. Vidíte to? Niekto tu žul kmeň stromu, povedala Bulienka. A myslím, že viem, kto to bol, dodal malý slimák. Neboj sa, Regina, chytíme tých zlodejov a nájdeme tvoje zásoby na zimu. A nezabudnite aj na šišky a žalude, tie mám rada, dodala veverička. Dvaja kamaráti zamierili na veľkú lúku. Keď sa k nej priblížili, počuli hlasný smiech. Vedela som, že sú to oni. Vždy sa dostanú do problémov, zašepkala Bulienka Bambuľkovi. Som si istý, že práve teraz zase niečo vystrájajú, dodal Bambuľko. Niekto prehryzol dieru v kmeni stromu veveričky Reginy, priamo pri jej špajzi. A teraz tam chýbajú všetky orechy. Boli ste to vy však? Opýtal sa Bambuľko. Ale my sme to nemysleli zlé, len sme žuli kôru, ako to robíme vždy, a nevedeli sme, že na druhej strane je špajza veveričky Reginy, vysvetľoval najmenší kôrovec. Ako môžeme pomôcť? Poďte s nami a nájdeme orechy, ktoré sa odkotúľali. Nemáme veľa času. Každú chvíľu môže začať snežiť. A jedlo veveričky Reginy v snehu nikdy nenájdeme. Tak sa ponáhľajte. Všetci si zblízka prezreli kmeň stromu. Všetky orechy sa vykotúľali, potom spadli na zem a potom sa kotúľali dole kopcom, vysvetľovala Regina. Kamaráti hľadali a našli Reginine dobroty na hromade dole pod kopcom. Hurá! Vykríkla Regina od radosti. Mohli by ste mi prosím priniesť všetko jedlo späť domov, kým ja zaplátam dieru v mojej špajzi? Poprosila Regina kôrovcov. Lieskové a vlašské orechy aj žalude opatrne uložili späť do špajze. Bambuľko a Bulienka sa im poďakovali. Pracovali tak rýchlo, ako sa len dalo. Ale veľmi rýchlo sa zotmelo a dole pod kopcom ešte stále zostalo Reginine jedlo. Určite to neskončíme včas, vzdychla smutne Betka. Naozaj by sme potrebovali niekoho, kto by nám pomohol. Slimáčik Bambuľko ale zrazu vyskočil a bez slova rýchlo odišiel. Ale čoskoro bol späť a v ruke mal trúbku. Zafúkal do nej tak hlasno, že to všetci v okolí počuli. Čoskoro sa preto v lese zhromaždili všetci kamaráti. Lienka Bulienka vyliezla na balván a povedala kamarátom, čo sa stalo. Všetky orechy sa vykotúľali z diery. Musíme to jedlo zaniesť späť. Ak všetci pomôžeme, môžeme to stihnúť pred zotmením. Pripraviť sa, štart! Povedal Bambuľko a zdvihol orech. Podal ho Bulienke, tá ho podala jednému z chrobákov kôrovcov, ten ho dal včielke, tá ho podala Váške a tak si všetky orechy posúvali späť do špajze veveričky Reginy. Keď sa na oblohe zjavil mesiac, všetky lieskové a vlašské orechy, žalude a gaštany boli bezpečne v domčeku. Tá s veľkou radosťou uložila aj posledný oriešok do svojej špajze. Ďakujem vám všetkým, som rada, že mám toľko dobrých kamarátov. Je čas, aby som sa uložila do postele skôr, ako začne snežiť. Uvidíme sa na jar! Zývla vďačná veverička Regina. Hviezdny dom. Jeden letný večer sedeli Bambuľko a Bulienka v Bulinkinom dome a hrali karty. Zrazu nad kopcom zbadali jasné svetlo. Čo to môže byť? Spýtal sa Bambuľko. Vyzeralo to ako padajúca hviezda. Padajúca hviezda, poďme bližšie a pozrime sa, navrhla Bulienka. Bambuľko a Bulienka sa držali za ruky a kráčali smerom k čudnému svetlu. Pozri sa tam, Bambuľko! Malý slimáčik Bambuľko od prekvapenia otvoril ústa. Priamo na vrchole kopca stál dom v tvare hviezdy. Odkiaľ sa to vzalo?
Veď včera to tu určite nebolo, povedal Bambuľko. Zostaň tu a ja rýchlo idem povedať ostatným, čo sme našli. Zašepkala Bulienka a odletela to povedať Baltazárovi, Hanke a Vendelínovi. Keď boli všetci spolu, tak sa kamaráti pomaly prikradli k tomu zvláštnemu domu. Vendelín zaklopal na dvere, hanblivé dievča sa pozrelo cez okno a potom vystrčilo hlavu z dverí. Mala dlhé vlasy, v ktorých mala malé hviezdičky, ktoré sa leskli a mala aj lesklé zlaté krídla. Prvý prehovoril Bambuľko. Kto si? Ako si sa sem dostala? Ale dievčatko nepovedalo ani slovo. Môžeme ti pomôcť? Opäť žiadna odpoveď. Dievča tam len stálo a nič nepovedalo. No tak dobre, keď nechceš nič povedať, tak nehovor. Poďte všetci, ideme domov. Počkajte chvíľu, Povedala Bulienka. možno nevie rozprávať. Nevie rozprávať? Bulienka zdvihla paličku a na zem nakreslila hviezdu. Potom podala paličku neznámemu dievčatku, ktoré si paličku zobralo a tiež začalo kresliť na zem. Malá harfa? Spýtala sa Bulienka a dievčatko prikývlo. Stratila si ju? Spýtala sa Hanka dievčatka a dievčatko ukázalo na okno. Vypadla ti harfa z okna? Malé dievčatko prikývlo. To k tomu nerozumiem. Reptal Baltazár. Ja rozumiem, povedala Bulienka. Ona býva hore v nebi, ale harfa jej tam vypadla z okna až sem k nám. A preto prišla sem, aby si ju pohľadala. No tak jej pomôžeme, Povedal Baltazár. Neboj sa, nájdeme ti ju, povedali kamaráti a rýchlo sa ponáhľali do lesa hľadať jej stratený nástroj. Neviem ju nájsť, Povedal Bambuľko. pozrel som vo všetkých kríkoch. Ani ja ju neviem nájsť a hľadal som naozaj úplne všade. Pridal sa Baltazár. Poletím sa pozrieť trochu vyššie, povedala všetkým Hanka a vyletela medzi stromy. Tu je harfa, našla som ju! S radosťou vykríkla Hanka. Motýlik zobral malú zlatú harfu z hniezda kanárikov. Opatrne podala harfu späť malému hviezdnemu dievčatku. To odletelo späť do svojho domčeka a zatvorilo dvere. Z vlasov si zobrala jednu trblietavú hviezdičku a podala ju Hanke. To je pre mňa? Opýtal sa motýlik prekvapene a malé dievčatko prikývlo. Potom si sadla do okna a začala krásne hrať na svojej harfe. A ako hrala, tak sa hviezdny dom začal dvíhať vyššie a vyššie. Letí aj s domčekom do neba, povedala Bulienka s úsmevom a úžasnutými očkami. O chvíľu vyzeral domček s dievčatkom ako ostatné hviezdy na oblohe. Škoda, že už musela odísť, vzdychol Vendelín. Hanka sa veľmi dobre postarala o trblietajúcu sa hviezdu. Schovala ju v malej škatulke a vo vlasoch ju nosila len pri zvláštnych príležitostiach. Pripomínala jej dievčatko, ktoré hrá na harfe v dome vysoko na oblohe.